začiatok, tu je štart, tu vchádzaš v podstate na okruh. Máš takú kartu. Máš takú kartu, nabiješ si ju eurami a potom len pípaš. Opatrne, napájaš sa a tu už môžeš ísť. Prvá kompresia, jemná brzda, brzdíme, tu je vjazd do starých boxov napravo a tu je štart a cieľ. Bacha na auto, ak nejaké ide, žiadne nejde, môžeme ísť. Brzda, jemný obrubníček. Tento obrubník sa môže trafiť. Jemná brzda, prúčia zátačka a ťaháš dole. Pustíme ho, je rýchlejší. Jemná brzda, zalomiť a pekne bereš 2 apexy. Najdlhšia rovina, najrýchlejší úsek, rovina Schwedenkreuz. A dobrzďuješ. A pod plynom. Brzdíme a vchádzame do Liščej nory. Brutálny pádák dole, ktorý sa ide tiež pod plynom. Tu dole v tejto dolinke je kompresia jak svinia, tu to nakopne trošku, ale pod plynom, poď. A tvrdé brzdy a už ideme. Technická pasáž.
zabrzdiť, divácky veľmi zaujímavé miesto, bol som tu pozrieť, dobrzdiť, zalomiť, zakľaknúť. Zabrzdiť, trošku to síce píska, ale tu je skok. Pribrzdíme, skočíme, pribrzdíme a my môžeme ísť. Niekto nás bere zvonka, pustíme ho, nemá čas. Fiatik nás vidí. Vidí? Malý karuzel. Dobrzdiť, vojsť. Nechať sa vyhodiť. Práva malá brzda a pod plynom. Apex ďalej, čakáš a teraz ideš. No, tu už ho môžeme dochladiť. Toto sa normálne štandardne jazdí, keď sa jazdí pretek 24 hodinovka, tak táto rovina sa jazdí. Ale v rámci turistických jazd sa rovina nejazdí. Slúži práve na to, aby si dochladil brzdy a auto, aby si trošku vydýchlo. Schádzaš dole.